Týmto mužom policajti pripisujú rôzne trestné činy. Okrem založenia či zosnovania zločineckej skupiny čelia niektorí z nich aj obvineniam z nedovoleného ozbrojovania či obchodovania s drogami. O väzbe 14 údajných členov zločineckej skupiny rozhodoval dnes sudca špecializovaného trestného súdu. Vypočul si všetkých. Sudca pre prípravné konanie špecializovaného trestného súdu pracovisko Banská Bystrica rozhodol o vzati do väzby 4 obvinených. Dôvodom väzby je obava z pokračovania v trestnej činnosti. Sudca ďalej rozhodol o prepustení 10 zadržaných osôb na slobodu. Advokáta Martina Reháka nakoniec do väzby neposlal. Policajti ho vinia z návodu na krivé svedectvo, ale aj z podporovania zločineckej skupiny. To všetko sa malo stať ešte pred 10 rokmi pri zastupovaní klienta. Vinu v plnej miere odmieta a tvrdí, že si robil len svoju prácu. Odmieta absolútne, že by sa takýto skutok stal. Rehák ale nie je jediný doktor práv na zozname obvinených. Objavilo sa tam aj meno Richarda Dohnala. Právo študoval rovnako ako Piťo v Sládkovičove. Policajný prezident tvrdí, že fungovali ako organizovaná skupina od roku 1999. Na čele stál Juraj Ondrejčák alias Piťo, ktorý si už 16-ročný trest odpikáva v Ilave. Každý člen mal vraj svoju úlohu. Niektorí boli ochrankári, iní biletári či vyberači výpalného. Výpalné sa žiadalo aj od dealerov drog alebo od osôb poskytujúcich erotické služby a podobne. Mužov obvinili na základe výpovedí niektorých členov skupiny. Bolo zadržaných 23 osôb, ale celkovo je obvinených v tejto akcii 28 osôb. 27 ako členov zločineckej skupiny a jeden je síce člen tejto skupiny, ale ten je obvinený v tomto prípade z vraždy. Ide o Ľuboša Zelmana. Policajti ho považujú za vraha dvoch ľudí v bratislavskom Irish pube. To sa stalo ešte pred 17 rokmi. O Zelmanovi rozhodoval sudca okresného súdu v Bratislave. Krátko pred 10. ho poslal do väzby. Podľa našich informácií bol už raz z vraždy obvinený, konkrétne v roku 2001. Vtedy mal stráviť vo väzbe takmer 2 roky. Zo založenia a zosnovania zločineckej skupiny je obvinený aj Richard Hrodko. Ten už v minulosti čelil obžalobe z vraždy študenta Daniela Tupého. Som nevinný, tiežne sa nás urodilo na stúpenku. Na slobode dlho nebol. Od apríla minulého roka si odpikáva trest za nebezpečné vyhrážanie. Von má ísť až v septembri budúceho roka. Ak mužom dokážu vinu, za mrežami môžu stráviť od 2 do 25 rokov. Závisí to ale od toho, aké trestné činy tomu, ktorému z nich policajti pripisujú. Ľubo Fronko a Zuzana Ondrušková, televízia Markíza.